Čo? Podano, nič! Bradu dole. Ruky hore, brada dole. Tak, pekne! Bám, poď! Poď, rozjebo! Koleno! To je ono. Má odokryté rebra, má komplet odokryté rebra. Tak. Tancuje! To je ono. Poď! Hej! Nezvezuj sa, postavia vás. Buď aktívny! Poď! Rozvezuj ho! Nechaj si chytiť hlavu! Pič, držíš tam jeho hlavu, nevidíš? Nevidím. Piče. Daj mu lakeť! Rozvezuj sa! Tak. Zahoď mu nohy! Poď, noha! Zahoď mu nohy! Tak, noha! Na niego! Tak, odstavaj! Utiahni mu ju! Nevysiluj sa! Keď to nedáš, driluj tou rukou, driluj tým zápestím! Driluj zápestím! Tak! Toč! Tak stávaj! Tak! Poď! Toč sa! V kuse neprestávaj sa točiť! Tak! Tak, odkopni ho! Na hlavu! Od neho, na! Gilotina! Poď! Musíš! Nadvihni ho! Krátky je! Tak, to je ono! Dvihni ho! Poriadne zatoč! Hej! Puzo! No vidíš, na gostu bude! A na čo je tu rozhodca? Čo nevidel, že... Krásne! Ale na čo je tu rozhodca? On nevidel, že rozprestrel ruky? Či bol mŕtvý už dávno videl. Dobre, hneď ti najebem, kamoš. Máš to stopne si, ne? Jak? Krásne ho uškrtil. Krásne, Dano. To sa neklapé, alebo čo to piče? Neviem, ale čo robil referee, ty kokos? Však videl, že má ruky na Ježiša a nehal ich tak, nech sa ďalej bijú. Rozhodca, zamávaj! A takozvanom gilotinom pobjednikom meča je Daniel